Pozrieme si, ako si upravovať obrázky z väčších na menšie, aby sme ich mohli potom použiť na web. A tieto obrázky si budeme aj komprimovať z väčšej kapacity, dať na menšiu. Prvnež sa pustíme do roboty, stiahneme si z web stránky www.snapfiles.com freewareový program z kategórie Graphic and Photo Editing, Image Resizing. Ponúklo nám Fastone Photo Resizer, pozrieme sa naň, aké má preferencie. A celkom dobré. Samé hviezdičky, popularita 9. Zo všetkých ostatných je to najvyššia popularita. Detaily. Všetky operačné systémy Windowsu. Môže byť, to mám tiež Windows na počítači. Dáme download. Sťahujem v Opere. Pozrieme si proces sťahovania. No a keď nám stiahne, čo je už, dáme si program inštalovať. Je freewareový, ale freewareový len pre nekomerčné použitie. Stlačíme áno, ale ja už mám nainštalovaný, nebudem stlačať áno. Po nainštalovaní sa nám na obrazovke urobí ikonka s červeno-modrým kvietkom, stlačíme na program a treba nám nájsť súbor. Ak sme robili napríklad s FTP pripojením na internet a s Total Commanderom, tak nám nebude robiť problém nájsť súbor. No ale ak sme nerobili s organizátorom súborov, tak to bude trošku problém, ale treba si dať users. Tu mám pod Jánom plochu a ukážeme si fotky žiar, ktoré, keď si kliknem na jednu z nich, majú rozmery 2048 na 1536 pri 851 KB, sú všetky pomerované 4:3 a všetky tieto 850 KB fotky si dáme do malých žiar. Z veľkého žiaru do malého. Takže najprv si nájdeme veľký žiar a všetky pridáme, lebo všetky budeme upravovať. Pridali sme si ich, nadstavíme si konečný priečinok, output folder. No a tu by som rád dal malý žiar, lebo som si to predpripravil na malý žiar. No, output format, JPEG, nadstavenia, kvalita 55. Nebudeme meniť farby, color. Tam skúsim medium. S tým treba len pohrať, poskúšať. Progresíve, to je asi určite najlepšia možnosť. Tieto možnosti sú podľa môjho gusta, stlačím OK. Komprimujem kvalitu, to už mám nadstavenú. Cieľový priečinok tiež. No a aj veľkosť by to chcel resize. Advanced options, nadstavíme resize. Môžeme aj 200 na 150 alebo 400x300. Preto 400x300, lebo som na začiatku povedal, že je pomerovaný obrázok 4:3. Tak aj 800x600 by mohlo byť. Dáme si 800x600. Dalo by sa tu aj v percentách nadstavovať. Dalo by sa pustiť na fotky aj vodoznak. Dobre by to bolo snať pre tých, čo fotografujú. Stlačíme OK.
premenovávať nebudeme fotky, necháme ich tak. Stlačíme konvert. A konverzia sa začala. Vidíme stará veľkosť, nová veľkosť. Všetko je hotové, 100%. No a stačí sa pozrieť na malý žiar. Vidíme, že sa naplnil. A skontrolujeme si veľkosť prvého obrázka. A vidíme 800 na 600, presne ako sme si to nadstavovali pri 57,1 KB. Druhý obrázok takisto 42 KB, 46 a všetky 37, 81, 38, všetky sú pod 100, dokonca tento má iba 17,5 KB. Si ich pozrieme, ako vyzerajú v praxi. No, sú také menšie. No, neboli moc kvalitné, preto netreba nad tými obrázkami byť zrozený. Boli fotené mobilom. No ale dajú sa zniesť. No, pri tej kapacite, ako majú, tak to sme ich svrkli naozaj dostatočne. Ďakujem za pozornosť a teším sa pri budúcom tutoriáli.